Čo hráte, debili? Bekyčus. Tvoju mamu naříti, debile. Čo hráte, A sáčky nějaký vysraté? 30ník, 200 kilový se ozval. Jo. 50-tník, Jo, už poberá dôchodok. už od 30. Tak lepší než chodit do školy, víš jak. Vieš, Hubo, prosím ťa, lebo ti ju natřískám, ty User debile. left your channel. Taký nebrskovaný za klávesnicou. Mám 15 na rozdiel od teba. To seš, no. Sacky mi Hej je chlapci, prišli by ste 5 metrov predo mnou, hej, už by ste nežili, už by ste boli pod Hej, tebou. ale cigánska No, perovka. Tak by som vám Až dal, že budete už mít som česká, pičo. budete jezdit sem do Česka, vole, sockovat, vypičenci, Slováci, ty Kto jo. by tam takže chodil, to ty dobrý. vole? Nikto by tam radšej nechodil do tej stoky underground špina jedna. Hej chlapci, rozbieram huby po jednom, len sa prihláste, kto chce prvý. Jasné, ja tak si poď, vlastne. Ja. přímo sem. Môžeš prvý, druhý, jak chceš. Vyber si. Rozhodni si, jak chceš. Ty vole, keby vás stretím na ulici, vy už nežijete. Posledný Jo, krát, jo. čo ste na Facebooku. To bereš za drogy, ale to si taký. To je v pohodě, aspoň nějaká sranda, kluci, tak co nám řeknete ještě? To Debile, teďka, vole. nakupeš mě Ve, prodal. bej si radšej někam jinam. Vole, nedělej. roztrhnem ti anál, debile. Jo, Tak ještě pan už pan ty je i vole, buzerant. takhle, no, ty vole. Ten je buzerant. Ale Všetci zažíval ste- jsem PS. Všetci ste obyčajní bratislavčania posratí. Ještě bychom Hey, měli být wake up. Bratislavy, ty Ale pičo, si ty tu. buzna, tak držu, prosím te, nebo si No a na ty, trno, ty no. vole pičové. A držte huby User odteraz, ja joined tu your channel. preveziem User joined your velenie. channel. Hej, to Odteraz pokmet. Odteraz Další tu kokot. ja mám velenie, takže ja som veliteľ a Ano, generál. ano, tak A vy pojďte, no, buďte tak všetci ticho, co lebo ja no, som tu generál. No, co vykládáš? Odteraz som tu ja kapitán, veliteľ, preberám Jo. velenie a Jo. ticho všetci, lebo a zavrem do basy na Zavři 20 hubu, rokov. tepome. Kámo, ty ma Fakt, prečo buďte ticho, poukuješ? lebo Ty dal na si 150 chorí na hlavu? Dobre, Kámo, ty sa už uvedom, ty chceš lopatou po hlave, aby ťa trošku dobrý deň policia, dobrý deň Jo, policia, další, volám tu na další, Teamspeaku další, nejakými... Čačobolák. Dobrý deň policia, volám tu na Teamspeaku nejakými debilmi User obťažujú joined ma. your channel. Mohol by som nahlásiť túto vraždu a dať ich do basy aspoň na takých 20 rokov. Áno. No chlapci, volal som policiu. Kompletní úplně. Teraz jste som volal dementi, policiu, vole, do vyjebaní, 20 byste se minút sú mlčit. tam také policajné autá, Jo, jo. že všetci idete sedieť minimálne na 100 rokov. Čau. Chlapci. User left your channel. Chlapci, máte, nechcem sa vyjadrovať, ale máte sa po piči, chlapci. Taká basa bude, ty vole, vy sa nespamätáte z toho, chlapci. To nehu. Vy si pôjdete sadnúť na minimálne 30 let, chlapi. Ty si odkiaľ utekol? Zaradil som Alcatraz. A každý deň vám tam rozmrdajú anál. User in your channel Poznaš. started recording. Užijete, vole. To ne. A odteraz budete ticho, lebo ja tu prevezmem velenie. Takže čo poviem, to platí. Převezmi velení a drž v píči. Už som ho prezial, ty debile, a držu úplne ťa zabanujem a zavolám na teba. Budeme počúvať niekoho, komu krváca anal. A neserte ma, vole, lebo už fakt vás zabijem všetkých po jednom. Fakt ako neserte ma, lebo zruším celý TeamSpeak 3 a nebude nikto, No to jo, už piču, budú používať Skype. Dělej, proč to říkáš, proč to neuděláš? Ja zruším TeamSpeak a budete všetci na Skype a na ICQ, tak držte huby, prosím. No vidíš, my se budeme vlet z okna, ale ty drž píču. Hej, ty, daj adresu, zabijem ťa v noci. To je moc pičovo. Hej, čo je moc, hej, keď ti prepichnem nohu análom, tak to bude moc. Piče, by si dať bong, chytni holotropa zmrdé, vole. Hej, neser ma, ale takú facku ti dám, že stena Dude ti to dá piatu. hučení vypni. Facku Ne, chcete? počkej, protože já si nedám Kysnete? no. Čo si dáš mute, hneď ťa vypojím celou TeamSpeaku. Zavri Budeš sakla hubu, na tepome. Skype, debile, vole. Pičo, dáme tu heslo, ale ja sa s nás srát. Hej, serte na to, lebo ja zavolám ešte raz policia, pôjdete všetci sedieť. Dobrý deň, policia, volám druhýkrát, viem, a mám tu na TeamSpeaku nejakých debilov, ktorí ma pýtajú, chcel by som podať trestné. Chcel by som podať trestné oznámenie na týchto typkov, sú z Česka, retardovaní sú a polovica je Bratislavlákov. Áno, do Alcatraz vypadne. Áno, na takých 20 rokov, aby si išli sadnúť, dalo by si to zariadiť. Dobre. Dovidenia. Hej, dobre chlapci, teraz som volal s policajtmi. Do 5 minút máte také autá, že Lada 120 a všetci si pôjdete sadnúť na takých 50 rokov som vám to vybavil.
Takže už ma fakt neserte, lebo fakt tretíkrát keď zavolám už tam máte tie auta pred domom. Hej, drž piču, aby Ty spátky. dožubu, ja to tu prenechám velenie, ty debil. Toto je odteraz môj TeamSpeak, ty debil. Takže keď poviem, že odchádzaš do prdele, tak ideš do prdele a držu, prosím tě, nebo ti na trno. A jo si honí velité, Debile, převezní vole. kormidlo a odpád. Ja som tu veliteľ. Ja som teraz Hitler 2, tak ticho. Jo si hlavní námořník, pičo. Drž hubu, prosím tě, vole, To je lebo ti bužra. dám facku, vole, debile. Já mám 2 pičo. Čo chceš ty, debile, vole? Ma naserete a pojete klačať do kuta a šúchať kolena. Co? Neserte, chlapci, hej. Večer budeš hledat tak ty, vole, mezi Hej, těma nohama, naserete pič. ma, zoberem kvera a vám rozstrelám Já prdel, si to jdu debile. vysílit, abych ho slyšel. Teď se piča furt Ty vole, chlapci, máte šťastie, že ma nevidíte na ulici, lebo už by ste nežili. Ono Už by bych ste se boli- lekl, pičo. Klient from fucking servera ban a nech dám, že mu tu Skype. A ďalších 5 nebezpečných slov. Drž hubu, lebo dostaneš facku, debile, vole. Neser už. Ty kokos, ty si sa musel riadne prežrať Hej, niečo. drž hubu, ty tlsté prasa, vysraté. Počuješ už hlasy vo svojej hlave? Počuješ ich? Čo vravíš, nepočujem ťa, tlsté prasátko maličké. Tlsté prasátko maličké. User joined your channel. Hej, ktorý čurák sa napil, máš povolenie? Ja tu preberám velenie. User joined your channel. Hej, kto sa tu zase... chlapče? Kto sa tu zase napojil? skateboard do Hej, kebab do počujte ruky. všetci, ja som tu teraz šéf, dobre? Keď niečo budete potrebovať, obráťte sa na mňa. Chápete? Kebab do ruky ti. Ty drž hubu. A dovolil som ti rozprávať, nie, tak sa neozývaj. Keď som ti nedovolil rozprávať, tak budeš ticho. Odteraz som... Ja to nebudem opakovať, že som tu prebral velenie. Vysratí hajzli bratislavský. Pozabíjam všetkých. Hej, ty čo je, zavolám 5. krát na policia, fakt budeš sedieť. Volej. Majeser debile, vole. Ti rozmlátim hlavu, debile. Hej, tebe som dal povolenie. Tebe som... Hej chlapci, že polnoc, takže kto tu nemá byť, takže padať spať, je polnoc, debilové, vole. Si dneska zmeškal večerníček. Ty držu, prosím te, bo budeš spať, hovado sprosté. User joined your channel. Hej, ty kto sa zase napoje, máš povolenie, ukáž mi povolenie. Vyfaxuj mi povolenie a pošli mi ho na mail. Dobrý neger, ty. User joined your channel. To nekam, to je koniec pre mňa, vyfaxuj mi povolenie, čo ti je? Čo sa smeješ, dovolil som ti debile, vole. Ešte raz poruším pravidlo, toto je druhé napomenutie. Ešte raz, bude tretíkrát a volám do Poldova. Budete sedieť chlapci, a už ma neserte, fakt. Vyfaxuj ma prosím, vyfaxuj. Hej chlapci, keď si mi pošlite euro na aute, inak facka odchádzate z TeamSpeaku na dobro, už to sa nikdy v živote nepripojíte. Toto je výstraha, takže okamžite dávam adresu. Ale najprv mi pošli fax. Držu, prosím ťa, lebo ti Vyfaxuj nám natrhnú. policajtov. Hej chlapci, ani neviete o tom, že ja pracujem v policii. No ja si tak kam. A tak inteligenčne by to Tvojej odpovedal. mamy. Koľko máš rokov? 5,5? 15, ty debil, už mám občianku a vyštudoval som vysokú školu. Čo si vyštudoval, pichuj? Ja mám už vysokú školu, ty debile sprostý, Vysoký vole. základnú. Nedám facku z druhej, tretej strany, tam budeš ležať na Vysokú zemi. školu o poštovi, čo? Vysokú Drž materskú. hubu, ty stokár posratý, dovolil som ti rozprávať, nie. A už ste tu veľaci, takže padať niektorí, inak platíte 200 €. Všetci na ruku, chlapci. Ja som tu bol prvý v tejto miestnosti, tak držte huby, ja som tu Ja ti veľa. 300 dám, ale na nejaké psychiatrické liečenie. Ťa vyfaxujem na psychiatriu. Ti namažem dobrý gantam ríď a ťa vyfaxujem do anolu, ty. Ty si namáš hlavu, ty kelová, pomazaná hlava, drúca. Ťa nevyfaxujem do Bratislavy, debile, vole. Ja nie som paštikár, ty chuj. Ty plešatý debil, hneď ti dám facku cez ruku, ty debile.
Cez ruku facku cez ruku, ty si krávku, ty si fackár. Ty mi tu ideš vyprávať cepečkár. Držu, prosím te, vole. Hej, nesrte ma, dobre, nasrajte ma, dobrý je policia, áno, volám tretíkrát, obťažujú ma, mám tu podanie trestného oznámenia na znásilnenie a nesmejte sa, volám teraz. Dobrý deň, smejú sa, ešte robia debiliny a chcel by som ich nahlásiť a nechcú mi vyfaxovať údaje a nechcú preplatiť TeamSpeak server. A chcel by som podať toto trestné oznámenie na súd krajského primátorského riaditeľstva v Bratislave. Polovička z nich sú Bratislavčania, ostatní sú stokári z Luníku 9. Do počutia, áno. Hej chlapci, teraz som volal do polície, ak ste mohli sa dopočuť, neviem či ste počuli. Do 5 minút tam sú také autá policajné a dokonca som počul, že príde aj CIA a SWAT. Tak vás tam osnú, že sa neposerete. Takže odteraz, ak sa nebudete oslovať pane a nebudete sa mi prosiť na kolena, tak tie autá fakt prídu za vami. Takže odteraz sa ma voláte pane, pán Rio a budete platiť za tento tým. Rio de Janeiro, ty A ticho, súdne sieť, držte huby všetci. Chcem si vypočuť jeden song teraz. Nenúte ma vzdať si mute, lebo chcem počuť nejaký song. Mute! Debilo. A potrebujem odpísať na sebe, takže počkajte chlapci. Kámo, ty si musel Manke drbnúť z poradného stola asi bol svoj, inak to nevidí. Ale iný som totiž. Jaký kat? No som tu, čo sa tu stalo? Oni ti nadávali. Hej, kat prišla. zabijem vás nožom. Ten šlagre mi pekaš. Ej, nemá niekto Chod si pustiť Petra Stášaka, kámo, hej. Ty posratý lašak, čo si povedal, zabijem ťa nožom 250 krát ťa prepíčem. Jager vysratý plešatý namataný. Počkaj, idem vypiesť. Kámo, taký som by ti pustil, že sa mutní, vole. Jo? Ak si ma chcete pridať na Facebooku, tak vás nepotvrdím, iba vopred hovorím. Určite, ty buzerát prostý. Na Facebooku nepotvrdzujem, debilové. Až príliš som slávny na to, aby som si vás potvrdzoval. Vy demetné hlavy kapustové. Vás nikdy v živote nepríjmem, vy som... Môžete si kľudne posielať žiadosti, nepríjmem to. Hej, vypni to. Nejakého Facebook. Vypni to, srnat. Tak to je chyba, že máte skamer, lebo kebab už máš vrko. Vysratý rusák, špatný, cigánsky, olašský, špinavý, hajzel. Narcisko. A ty si za buzerat. Ktorý cigán si ma pridal do priateľov? Počkaj, pozriem si ten tvoj Facebookčík. Jan Korček, oh my god. Loduje sa, no fakt ma v ruke, tému. Hej, what the fuck, to ex-girlfriend, tak držte huby. A dobrá ženská na tom obrázku. Hej, ale aj tam v tých okuliaroch není zlo. To je tvoja sestra, čo? Ty, incesťak. Čo ty? Také by ste chceli, čo mi smrdí? Hej, nesrte, lebo idem zavolať aj jej okamžite. Ale na aktuálnej profilke si už sám. S kebabom do ruky. Prečo tvoja priateľka drží obal od hamburgeru? Kde? Na tvojej profilovke. Ja... Oh my god, skade ste si našli moje profily, buzny vysraté. Špinavé, cigánske, olašské. Zdechaj. Prečo mám ružovú bundu? Si bazarant. Hej, ešte raz takéto sprosté slova volám sem cepečkarom. Cepečka, kámo volaj cepečkarom. Lebo si teplý.
Počkaj, idem odpísať na správy, veľa píše mi. Pozri sa, akého mám na titulke, Alžbetku Trojanovú, ty nerd vyfapovaný. To si dovol, debile. Ne, ak ty tam máš, vole, svoju rodinu vyfočenú, debile. Hej chlapci, a videa ste videli? Počkaj, ja si musím zavrať dvere, lebo budem celý interaktívny. Hej ja vám chlapci, pošlu jeho nevideli video. ste videa. User disconnected from your channel. Tak to si nezaujímal. Pošli jim rozhovor se Slípkou. Ne vole, neposielajte ten rozhovor so Slípkou. Jo, Tohle je pošlete. epickejšie. Ja To ešte som nie je rozhovor. Hej, držu bolo, ťa zbijem nožom, ty debile, vole. Hej, fuck, ja zavolám 5. krát na policajne. To si tu správne kradol deťom na Bieškovisku, či čo? Kámo, že natáčať video pre kavičku je troška moc, nie? Rio, on ti tu pouští na tvém TSku písničky. To video, ty kokos. Víš, že já Jano, to je taká 12 pre teba, čo? Si to tam okúkuješ. 12? To je skoro pretarčí, ne? No, Ešte trapné, že tá baba má širšie gate jak ty na tej fotke. Aj, bože. Bože, tak toto je iný traget. Ktorý si to preťahol? Maličku. No. Čo? Si musíte vydať, či sú tu tie kripus sračky. Výborné, áno, výborné. Congratulations. Podívejte se na rozhovor se Slípkou. On se Slepicí udělal User rozhovor. left your channel. User in your channel stopped recording. User left your channel. User disconnected from your channel. Ježiš. Môžem disconnect, máš bez zaprdol. User left your channel. User left your channel. Už to tu končí.